Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní ďalšej časti o mojom skútri, ktorým je Honda Forza 125. V prvej časti sme skúter kúpili, očistili sme ho, v druhej časti sme si ho kompletne predstavili a do komentárov pod prvú časť mi niekto napísal, že dôležitejšie ako čistota je to, či je v dobrom technickom stave. Áno, máte pravdu, najskôr treba skontrolovať všetky kvapaliny, ako aj brzdy a všetko. Takže poďme si v dnešnom videu všetko skontrolovať, ukážeme si, kde sa čo nachádza. Ja som samozrejme naštudoval užívateľskú príručku. Čo by som chcel spomenúť, alebo vás skôr upozorniť, ak plánujete kúpu takéhoto skútra, napríklad cez bazož alebo nejako z druhej ruky, čiže nie nový, tak pri kúpe si dajte pozor, aby vám ten predávajúci dal dva takéto kľúče. Každý kľúč musí mať svoje číslo, čiže takýto štítok s čiarovým kódom a potom dva tieto núdzové kľúče. Takže na to si dajte pozor pri kúpe. A ešte pri kúpe si dajte pozor, alebo čo by ste si mali skontrolovať, tak je číslo motora, ktoré sa nachádza tu v spodnej časti pri bočnom stojane a rovnako aj číslo karosérie, alebo teda konštrukcie toho skútra, ktoré sa nachádza nad filtrom tu v tejto spodnej časti, čiže tam máte číslo karosérie a tu máte číslo motora. V užívateľskom manuáli je to číslo karosérie na opačnej strane, takže pozrite sa buď na túto stranu alebo na túto stranu, tam určite nájdete číslo karosérie. Dobre, tak to boli také doplňujúce informácie ešte k tým predchádzajúcim častiam. Poďme sa pustiť do takej tej technickej kontroly skútra. Prvé, čím začneme, tak bude kontrola brzd, ako aj celého brzdového systému, čiže skontrolujete si brzdový kotúč, ako je opotrebovaný, potom si skontrolujete brzdové platničky, môžete sa pozrieť zo spodnej časti na platničku alebo z prednej časti, vidíte tam také indikátory opotrebovania, čiže ak sú tie indikátory opotrebovania viditeľné, tak tie platničky sú ešte v poriadku. Ak náhodou jedna alebo druhá platnička už nemá viditeľné tie indikátory, tak je potrebné obe platničky vymeniť. Čiže skontroloval som predné platničky, skontroloval som predný brzdový kotúč, ktorý je mierne dorihovaný, ale iba z jednej strany. Možno predchádzajúci majiteľ mu došla platnička a nevymenil to hneď, tak ten kotúč je trošku dorihovaný. Brzdové platničky, ako aj brzdový kotúč som kontroloval aj na zadnom kolese, tam je to tiež všetko v poriadku. Tam skontrolujete tú platničku, keď sa zo zadnej časti pozriete na tú platničku, tak pekne vidíte tie indikátory opotrebovania. Poďme ešte k brzdovej kvapaline. Stav brzdovej kvapaliny si viete skontrolovať na riadidlách na týchto miestach. Máte tu dve malinké okienka. Jedno okienko je pre zadnú brzdu, druhé okienko je pre prednú brzdu a v tých okienkach vidíte hladinu tej brzdovej kvapaliny. Čiže to si treba tiež rovnako skontrolovať. A to je asi všetko, čo sa týka brzdového systému a brzd. Poďme sa teraz ešte pozrieť na niečo zaujímavé, čo som našiel v užívateľskej príručke, a to je nastavenie sklonu predného svetla. Pod svetlometom sa nachádza taký ozubený krúžok a je tam priestor pre šrobovák, a keď tam vložíte šrobovák a budete s ním krútiť, tak si viete nastavovať výšku svetla, ale malo by to byť správne nastavené, tak s tým som neriešil nič. Dobre, poďme sa pozrieť na ďalšiu časť. V tejto zadnej časti, ako som spomínal v predchádzajúcom videu, tak sa nachádza vzduchový filter a v tejto časti je variátor a spojka. S tým by som neriešil nič, to by som si nechal riešiť v servise, ale čo by som vám odporúčil si kontrolovať, najmä ak sa prevrátite so skútrom alebo ak jazdíte na plný plyn v nejakom daždi, tak máte tu dreň, volá sa to dreň, aspoň podľa príručky. Takže presný názov to má výpust klukovej skrine a toto konkrétne priesvitné sa nazýva dreň a treba si to skontrolovať, či to nemáte náhodou plné nečistôt alebo či sa vám tam nenachádza nejaká kvapalina alebo olej. Ak ste jazdili v nejakom daždi alebo ak ste prevrátili ten skúter na bok, tak je potrebné si to skontrolovať a poprípade to tam vyčistiť, lebo ináč by sa vám olej mohol dostať do vzduchového filtra, čo by ste mal za následok nejaký nižší výkon toho skútra. Takže toto si tiež občas skontrolujte a poprípade urobte na tom nejaký servis. Ďalšia vec, čo treba kontrolovať, je hladina chladiacej kvapaliny. Nádržka sa nachádza pod
pravou nohou, keď sedíte na skútri, čiže dáte si dole túto gumu, tu máte plastový kryt, ktorý keď si odkrytujete, tak tam máte veko expanznej nádobky a hladinu si viete skontrolovať z bočnej strany. Máte tam také okienko a tam si viete bez problémov skontrolovať hladinu chladiacej kvapaliny, takže to si tiež občas skontrolujte. Ďalšou dôležitou kvapalinou je motorový olej. Umiestnenie zátky sme si ukázali v predchádzajúcom videu, ale ak ste video nevideli, tak sa nachádza v tejto časti pri výfuku. Čiže zátku si odkrútite. Je tam taká palička s riskou, kde si viete skontrolovať hladinu. Čiže takto zátku vyberiete, očistíte a iba naspäť vložíte, už nezakrúcate, vložíte ako vám ide a skontrolujete si hladinu. Hladina by mala byť v tomto rozmedzi odtadiaľto potadiaľto. Mne ukázalo asi potadiaľto, takže neviem, či tam nemám asi viacej oleja. Ešte raz si to môžem skontrolovať. Čiže môžete vidieť, že tá hladina je niekde potadiaľto, čo je myslím, že dosť. Tak teraz neviem, napíšte mi do komentárov, či mám odpustiť trošku z oleja, alebo to nevadí a môžem to nechať tak. Takže to je stav motorového oleja. A to je, myslím, že asi všetko, čo by ste si mali kontrolovať. Samozrejme, tlak v pneumatikách je veľmi dôležitý. Ja si teraz plánujem kúpiť ventilky aj s displejom, ktoré mi budú ukazovať aktuálny stav tlaku v pneumatikách. Takže to by som si chcel ešte dokúpiť, tak tomu by sme sa ešte zvlášť povenovali. A myslím si, že sme si ukázali všetko, čo sa týka tej kontroly toho skútra, či je pripravený na prevádzku, čiže brzdy sú určite dôležité, samozrejme, že ten motor je dôležitý, ale čo sa týka bezpečnosti, tak tie brzdy sú najdôležitejšie, takže tie si čo najčastejšie a pravidelne kontrolovať. Samozrejme ten motorový olej, skúter už má aktuálne nabehaných 14 800 km, ďalšiu servisnú prehliadku mám naplánovanú niekde na 18 000, ale keďže som ho nedávno kúpil, tak som rozmýšľal, že by som išiel na prehliadku skôr, aby sa naň pozreli, či je všetko v poriadku, dať si skontrolovať remeň, ako aj variátor. Takže toľko a ak by vás niečo zaujímalo, tak mi to napíšte do komentárov a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa vám páčilo, tak budem rád, keď dáte like na toto video a ak nedobráte náš kanál, tak klikte na odber, ktorý sa nachádza tu a ďalšie videá o Forze si môžete pozrieť tu. Ahojte a vidíme sa na budúce.